Ahojte. Prišiel mi impuls nahrať takéto krátke video v prírode a ako sa viac spojiť so sebou tým, že veľakrát máme tú energiu v hlave, v myšlienkach a sme ako keby moc zaťažení rôznymi problémami alebo prácou alebo dejom, čo sa odohráva vonku. A teraz vlastne môžeme ísť do prírody, začína leto, je letný slnovrát a môžeme sa takto prepojiť v prírode. Na Slovensku máme krásnu prírodu, kde si to môžeme naozaj užiť, môžeme byť vďační za to, čo máme. Ono častokrát stačí len spoznávať to naše Slovensko, aké je nádherné a prepojiť sa vlastne v tej našej prírode, kde máme tie stromy, lúku, kde máme tú našu energetiku a vlastne len tak sa stíšiť a tak sa vnímať a každému pomáha niečo iné, ako sa dostať do tela. Pre mňa je veľmi účinné si tak na chvíľku zavrieť oči a plne sa sprítomniť cez svoj dých, dať si párkrát nádych a výdych, hlboký a vedomý. A cez ten dých sa dostanem do tela, vnímam svoje chodidlá, keď mám bosé nohy, vnímam Matku Zem, vnímam jemný vánok, ktorý mnou prechádza. Zhlboka dýcham tento čerstvý vzduch a vnímam sa plne tu, kde som. Cítim svoje fyzické telo. Som vďačná na tento nástroj, cez ktorý môžem prenášať svoje dary a svoju esenciu. Skúsme sa len tak pohľadiť po tvári, po hlave, cez celé telo. Koľkokrát si venujeme tento dotyk, keď ho veľakrát vyžadujeme vonku a pritom si ho môžeme dať sami sebe. To je veľmi dôležité sa takto vyživiť, prepojiť s telom. Aha, tu som na tejto zemi, takýto. A vlastne toto je vlastne sprítomnenie a uvedomenie si toho, že som tu na. A keď prídu nejaké myšlienky, kľudne ich nechať cez seba prejsť, len ich pozorovať, nechytať sa na ne. Neklásť odpor, nebojovať s nimi. Len tak sa vnímať, cítiť. Keď cítim napätie, tam sa môžem trošku viac uvoľniť, tam môžem dať svoju pozornosť. Ak mám napätý krk, alebo ruky, alebo bedrá, kolená, prejsť si celé telo, trošku sa potriasť, venovať si pozornosť pár minút každý deň. A keď nie sme v prírode momentálne, tak kdekoľvek sme, či doma, či na pracovisku, sa len tak uvedomiť a sprítomniť sa, zavrieť si na minútku, 2 oči, prejsť si celý systém, celé svoje telo, poďakovať za každé nové ráno, za každý nový deň, za možnosť tu byť, aj keď si prechádzame ťažkým obdobím.
tak len ďakovať aj za to, pretože veľakrát to ťažké obdobie môže znamenať len to, že sa liečime, že potrebuje sa niečo vyplaviť, potrebuje sa niečo ako keby zvedomiť, uvoľniť z toho tela, z toho celého systému emočného. Takže nezadržiavať emócie, pustiť aj pláč, aj smiech, čokoľvek nám príde v tom danom momente, tak to len vyjadriť, pustiť. Vnímať aj to, že sme tu každý sám za seba a prišli sme tu si ten život užiť naplno, tak ako sme, neodsúvať sa, neodmietať sa za to, čo sa nám deje a neustále sa spájať so sebou, pretože my máme všetky kľúče ku sebe, my máme všetky odpovede. V nás je ukryté absolútne všetko. Tak sa len pýtať seba, spájať sa so sebou, neporovnávať sa zvonku, nehodnotiť sa, nesúdiť sa a vnímať každý deň ako možnosť zažiť niečo nové, niečo iné, vidieť veci inak, vidieť vzťahy inak. Vrácať sa ku svojmu dychu. Vnímať ten nádych a ten výdych ako impuls. Nádych je život. Výdych je smrť. Nádych je začiatok. Výdych je koniec. Sú to neustále kontrakcie, neustále vlny. Keď je moc dobre, tak môže byť aj zlé. Ale v podstate toto vníma mysel, tú dualitu. Takže za tým všetkým je vlastne len prijatie, len energia, ktorá prichádza a odchádza. Takže nie je ani dobré, ani zlé. Je to len jedna energia. Vnímajme, že sa nám deje najlepšie tak, ako má, pre seba, pre všetkých zúčastnených v danom momente. Vďačnosť je kľúčom otvoreniu nových brán. Prepájame sa so svojím dychom, so svojím fyzickým telom. Otvoríme sa svojim darom.